Nečakal som, že budem musieť dať update takto skoro, no včera som sa úplnou náhodou dozvedel, že predošlé video, ktoré som dával, bolo zmazané kvôli copyright claimu priamo od Ogi, skrz ktorý som zároveň dostal aj copyright strike na tento kanál. V podstate ide o to, že som spravil video, kde som hovoril zo svojho pohľadu o tom, čo sa medzi nami stalo, ako na mňa ľudia z jej strany začali útočiť a taktiež som sa chcel zo svojej strany ospravedlniť s tým, že úplne nakoniec som dal asi 30-sekundový ústrižok z videa, čo mi dávnejšie poslala ako unboxing na takúto Digital Circus čapicu, keďže to bol seriál, čo sme spolu pozerávali a keďže vlastne ja som mal tú čapicu celý čas na sebe počas toho videa, tak mi prišlo cool to tam nakoniec dať ako takú pripomienku, keď to medzi nami bolo lepšie. Každopádne, keby sa mi ozvala s tým, že nechce, aby ten klip na konci bol, tak by mi vôbec nerobilo problém ho odtiaľ vystrihnúť. No úprimne si myslím, že jej nejde ani tak o ten klip, ako o to, že jej to dalo dôvod to video nahlásiť, celého stiahnuť a pokúsiť sa ma tým umlčať, čo už fakt nehodlám tolerovať. Písal som jej ohľadom toho na mail, ktorý mi poskytol YouTube a i keď neviem, či si ho nejak pravidelne vôbec kontroluje, dám tomu aspoň pár dní predtým, než vydám toto video. Nie som expert na copyright a čo som si o tom následne niečo vyhľadával, tak to vyzerá, že teoreticky asi v práve je, no obecne sa medzi youtubermi zvyknú takéto copyright strajky považovať za zneužívanie systému na to, aby ste uškodili niekomu, s kým máte problém. I keď teda to nie je môj prípad, keďže tento kanál je malý a nemám na ňom ani spoplatnenie, vie to ľuďom uškodiť aj na živobytí a prípadne sa riešiť súdne, takže je pre obe strany o mnoho jednoduchšie si to normálne vykomunikovať medzi sebou, než to riešiť takto. Obzvlášť, keď ide len o nevinný klip, z ktorého som použil fakt iba malú časť. Ak toto video teda reálne vyšlo, tak to pravdepodobne znamená, že sa mi Ogi buď neozvala, alebo sme sa nedohodli. Preto bude to predošlé video následovať teraz, s tým, že časť, za ktorú som predtým dostal strike, bude samozrejme vystrihnutá. Nemyslím si teda, že moje ospravedlnenie pre Ogi ešte niečo vôbec znamená, alebo že za toto celé nejaké ospravedlnenie vôbec dostanem ja. No, šíriť o mne niečo je jedna vec, ale snažiť sa umlčať moje vyjadrenie k tomu a ochraňovať tým ľudí, ktorí na mňa kvôli tomu začali útočiť, jej fakt nedovolím. Preto ak toto náhodou pozeráš, Ogi, stále teda platí, že ak sa mi sama ozveš a normálne si to medzi sebou vykomunikujeme, tak som ochotný zo svojej strany všetko vrátane tohto videa zmazať. Reálne sa snažím ťa cez to všetko mať stále rád a byť čo najviac ústretový, no prepáč, ale už si takto od teba fakt po hlave skákať nenechám. Neviem, či sa toto video reálne k niekomu dostane, keďže na tento kanál už nejaký čas pravidelne nevydávam a posledných pár videí tu je v angličtine. No keďže veľká časť mojej histórie z Ogi je práve na tomto kanáli, myslím, že sa to celkom hodí. Jedna z vecí, čo ma motivovali spraviť toto video, je, že nedávno niekto prišiel na môj Twitch stream a začal sa pýtať na situáciu z Blue Sky, čo je sociálna sieť podobná Twitteru, na ktorej som o tomto niečo písal. I keď
meno toho účtu jasne naznačovalo, že na to už má urobený názor. Sociálnym sieťam sa momentálne skoro úplne vyhýbam, takže neviem vôbec, či sa tam niekto ďalší k tomu vyjadril alebo tak. No mám dôvody veriť, že to bol niekto buď z Oginej komunity alebo kamarátov. Už tedy prešli asi 2 týždne a nikto podobný sa zatiaľ neukázal. No keďže ide o niečo, čo ma trápi už pár mesiacov, rád by som to nejakým spôsobom opísal z môjho uhla pohľadu, nejak sa k tomu vyjadril a zároveň zo svojej strany ospravedlnil, keďže som k tomu stále úplne nemal príležitosť. Ešte predtým ale musím povedať, že sa fakt nesnažím tváriť ako obeť alebo tak. Ogi mám aj napriek všetkému, čo sa medzi nami stalo, rád a nesnažím sa ho z ničoho obviňovať. Chcem to čiste len popísať zo svojej strany. Párkrát sme sa spolu medzi týmto celým aj bavili a i keď za každým používala slova ako momentálne mi to tak vyhovuje, alebo možno sa časom zazdáme do kontaktu, úprimne mi to celé pôsobí, ako by ma úplne chcela odtlačiť, ako od seba, tak od svojej komunity. Veľmi rád by som sa v tom mýlil a úprimne stále trochu dúfam, že sa mi sama niekedy ozve a bude ochotná sa o tom porozprávať. No momentálne fakt neviem, na čom sme. Ogi je niekto, o kom viem už od čias, keď ešte vystupovala pod menom 1, 2, 3 cigareta a robila videá o Minecrafte. No reálne sme sa spolu začali baviť až niekedy v roku 2017. Keďže sme v rovnakom veku a zaujímame sa o veľa podobných vecí, tak sme si vždy dosť rozumeli. A i keď za tie roky to medzi nami bolo rôzne, minulý rok sme sa už úprimne neviem presne ani ako dali do kontaktu asi najviac za celý čas, čo sa poznáme. A písali si v podstate každý deň. Neviem teda, ako to videla ona, no hlavne po našom osobnom stretnutí v lete mi prišlo, že sme sa dosť zblížili a že sa môžem zdôveriť v podstate s čímkoľvek. Nebol som to samozrejme ako, že sme najlepší kamaráti alebo tak, keďže viem a rešpektujem, že to miesto má už obsadené. No krátke mi prišlo, že sme si dosť blízky. Nebudem tu ukazovať ani rozoberať presný obsah súkromných správ, keďže aspoň teda sa ku mne nedostalo, že by také niečo robila Ogi. Takže spomeniem len toľko, koľko bude nutné pre kontext a ak sa k nej toto video nejakým spôsobom dostane, tak som si istý, že bude vedieť, o čom hovorím. Každopádne niekedy asi koncom októbra som sa jej rozhodol zdôveriť s tým, že pre ňu možno mám nejaké city a mali sme o tom menšiu konverzáciu. Z jej pôvodnej odpovede som mal trošku vibe, že jej to možno nebolo úplne príjemné, no keď som sa na to spýtal, tak mi povedala, že nad tým moc premýšľam a dospeli sme k záveru, že aj keď ona to tak necíti, nič to medzi nami ako kamarátmi nezmení a ďalej som to teda neriešil. Aj keď mi to priamo nepovedala, začal som mať pocit, že sa v istých veciach odo mňa trochu vzdialuje. Napríklad, keď som si s ňou chcel niečo zahrať, tak mi povedala, že netrávi čas hraním hier. I keď chvíľu, už teraz presne neviem, či predtým alebo potom, som zachytil, že niečo hrala s inými kamarátmi. Samozrejme mi nerobilo problém, že nechcela so mnou hrať, len mi prišlo divné, že mi to povedala takto nepriamo, namiesto toho, aby povedala, že sa jej nechce hrať tá konkrétna hra, alebo že nechce hrať so mnou kvôli tomu, že sa jej nepáči, ako to prežívam, alebo tak. Každopádne celé to vyvrcholilo tým, že mi koncom novembra, ako sama povedala out of nowhere, napísala, že
skrz to, čo sa medzi nami stalo, by chcela obmedziť kontakt. Je pravda, že niečo také už dávnejšie spomenula, no veci, na ktoré narážala, boli poväčšine nedorozumenia, u ktorých sme sa zhodli, že chyba nebola len na jednej strane. Napríklad, keď som jej navrhnul, že by na jej Discord serveri nemuseli stále bývať vo voice channeli, ktorý je limitovaný na jedného človeka, kvôli tomu, že sa tam nikto nevie pripojiť bez toho, aby ho tam manuálne presunul niekto správami. Asi noc predtým som bol v kole s niekým, už nespomeniem si, kto to bol presne, niekto náhodný sa tam pripojil a trochu sme sa o tom bavili a povedal mi niečo na spôsob, že sa nezvykne bežne pripájať, lebo väčšinou sú takto channely, kde sa nedá normálne pripojiť a pôsobí to trošku ako taký VIP club. Preto mi napadlo navrhnúť Ogi, že by mohli začať používať channel, ktorý vidia len tí, čo sa tam reálne vedia pripojiť, aby sa ostatní necítili nejakým spôsobom vylúčení. Samozrejme je to jej server a môže si na ňom robiť čo chce. No, namiesto toho, aby to brala len ako feedback, s ktorým nemusí nutne niečo robiť, mi prišlo, že ju to celkom urazilo. No keďže, ako som spomínal, sme si to vždy vyrozprávali a následne sa k tomu nevracali, som mal za to, že to je dávno za nami. A keďže sme si práve naplánovali film a normálne sme sa spolu bavili, tak som bol v tom, že je medzi nami všetko fajn a dosť ma zaskočilo, že sa k tomu takto náhle zrazu vrátila. Nejak sme sa o tom bavili a keď som sa potom eventuálne spýtal, či to medzi nami časom zase bude ako predtým, tak mi povedala, že to, že sa ju snažím udržať so sebou v kontakte, len dokazuje, že som obsessed, z čoho som bol trochu mimo, keďže samozrejme, že s niekým, koho považujem za dobrú kamarátku, by som nejakým spôsobom chcel zostať v kontakte. Každopádne nakoniec sme sa kvôli tomu pohádali, počas čoho som sám povedal veci, na ktoré nie som hrdý a eventuálne to došlo do bodu, kedy mi napísala, že chce kontakt prerušiť úplne. Keďže tá správa bola napísaná tak, že som nevedel, či myslí dočasne alebo na stále, tak som spanikáril a snažil som sa ju kontaktovať inými spôsobmi s tým, že som ju prosil, aby si to rozmyslela. V tom momente ma fakt premohli emócie a až neskôr som si uvedomil, že to nebolo správne, preto som ju potom v podstate celý december nijak nekontaktoval. Celý čas ma ale strašne mrzelo, aké je to medzi nami negatívne a preto som sa aj asi pár dní pred Vianocami rozhodol napísať, že sa ospravedlňujem a že chápem, ak je pre ňu momentálne lepšie, že sa nebavíme, len by som bol rád, keby môžeme aspoň zostať kamaráti. Najprv som nedostal žiadnu odpoveď, no neskôr sa mi ozvala jej najlepšia kamarátka, ktorá som vedel, že ma moc nemusela už pred týmto celým a nečakal som, že sa na tom niečo zmení. No, jej prvá správa bola relatívne kľudná a keďže išlo o niekoho, na kom nám obom záleží, tak som dúfal, že bude ochotná sa o tom normálne porozprávať. Bohužiaľ, nech som povedal čokoľvek, tak sa mi dostali len urážky, typu, že som lobotom, lebo stále opakujem to isté, že som creep a že aj tak neverí ničomu, čo hovorím. Takže nakoniec sme vôbec nikam nedospeli. Ešte som tu chcel dodať, je síce pravda, že som Ogi toho za týchto pár mesiacov celkom dosť napísal, no
sama môže dosvedčiť, že som či už na ňu alebo na nikoho ďalšieho nijak neútočil, nikoho som neurážal a taktiež to nikto iný nerobil za mňa. Keďže mi je jasné, že keby to riešim s mojimi kamarátmi, boli by asi podobne biased na moju stranu a nemalo by to žiaden zmysel. Samozrejme netvrdím, že to bolo správne, no fakt ma mrzí, že potom ako dlho sa poznáme a ako mi prišlo, že sme si minulý rok boli dosť blízky, to zrazu bolo brané, ako by som bol len úplný cudzinec a nie niekto, s kým sa pozná dlhé roky, kto sa s ňou chcel len nejakým spôsobom udobriť a fakt to nemyslel nejak zle. Asi deň pred Vianocami som sa teda rozhodol napísať žiadosť o unban na Ogin Discord server, keďže pôvodne som netušil, či niekto z moderátorov vôbec vie, za čo som dostal ban a dúfal som, že ak si to eventuálne nejakým spôsobom vykomunikujem priamo z Ogi, tak nebude nutné ich do toho nejak zaťahovať. No, keďže už mi jeden človek prišiel vynadať, tak mi napadlo, že pravdepodobne bolo niečo povedané asi aj im. Síce som na jej serveri až tak priamo aktívny nebol, no čo som tam za posledných pár mesiacov bol, či už na Voice alebo v čete, tak som s nikým nemal nejaký problém. Preto som dúfal, že keď jej dám vedieť, že chápem, ak stále potrebuje čas a že nemusíme nejak priamo medzi sebou komunikovať, ak je to tak pre ňu zatiaľ lepšie, takže bude OK s tým mi dovoliť sa vrátiť aspoň do jej komunity. No, bohužiaľ tá žiadosť bola zamietnutá. Fakt som nechcel na nikoho vyvíjať nátlak ani nič podobné a strašne ma mrzí, ak sa kvôli tomu niekto tak cítil. Úprimne som bol už celkom zúfalý to nejakým spôsobom napraviť s dobrou kamarátkou a dúfal som, že aspoň niekto v jej okolí bude ochotný ma vypočuť. K tomuto fursuitu som sa už niekoľko rokov dozadu dostal úplnou náhodou skrz to, že nejaký z Oginých kamarátov, nespomeniem si konkrétne na meno, organizoval giveaway na Twitteri, do ktorej som sa len tak náhodne zapojil. A síce som ho v minulosti už využil na pár videí, no vždy ma celkom mrzelo, že na inak moc nemám využitie, keďže tu v okolí neviem o žiadnych eventoch alebo nejakých ďalších furís alebo tak. Preto som sa koncom minulého roka nechal práve Ogi trochu inšpirovať a začal som robiť Fursuit Friday posty s tým, že eventuálne by som sa skrz jej komunitu možno zoznámil s niekým tu z môjho okolia a celkovo sa nejakým spôsobom stal súčasťou československej furry komunity. Je mi jasné, že medzi Oginou a československou furry komunitou asi nebude úplne 100% overlap a ako mi Ogi povedala, tak 99% československej furry komunity asi ani nevie, kto som. No vedieť, že môžem náhodne naraziť na to 1%, ktoré skrz toto celé ani neviem, aký na mňa môže mať názor, je celkom ťažké a neviem, či by som na to dokázal prestať myslieť. Preto, ako som už spomínal, sa momentálne skoro úplne vyhýbam sociálnym sieťam a neviem kedy, alebo či vôbec sa k tomu ešte nejakým spôsobom vrátim. Aj keď fakt neviem, či mi to ešte vôbec verí, napriek tomuto všetkému mi na Ogi stále moc záleží a aj keď mi je jasné, že sa veci len tak magicky nevrátia do stavu, v akom boli predtým, prajem si len, aby bola ochotná sa o tom so mnou aspoň porozprávať, lebo momentálne fakt neviem, či by bolo OK sa jej vôbec prihovoriť, keby na seba narazíme napríklad na nejakom evente, alebo či na mňa časom úplne nezabudne
a vždy keď si spomeniem na naše pekné spomienky, ako keď sme sa stretli minulý rok a objali a všetko bolo fajn, tak to strašne bolí. Ešte raz by som sa teda chcel úprimne ospravedlniť ako Ogi, tak aj moderátorom jej Discordu a dúfam, že to medzi nami niekedy zas bude fajn.